Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. A nezabudnite na našu súťaž o túto parádnu Octaviu RS. Do súťaže sa môžete registrovať na overeniekilometrov.sk/súťaž. Vítajte pri ďalšom videu buzzmania.sk. Dneska je vedľa mňa krásna biela dodávka Volkswagen Caddy Long, dokonca chladiarenská. Prednedávnom sme mali video, kde sme mali jednu bielu dodávku, ktorá bola absolútne v katastrofálnom stave, s iným motorom, bez papierov, bez platnej technickej a emisnej, ktorú sa neoplatilo opravovať. A my stále potrebujeme nejakú dodávku pre občianske združenie, ktoré ju potrebuje na rozvážanie potravín. A mne zavolal môj dobrý známy, že ty počúvaj ma, však my potrebujeme z firmy jednu dodávku vyradiť, lebo už sme si kúpili novú, a doniesol nám túto krásavicu. Tiež má samozrejme svoje problémy, ale má platné papiere, má tam motor, ktorý tam má byť, má platnú technickú a emisnú. Pre niekoho výhodou, pre niekoho nevýhodou je, že toto auto je poháňané plynom. To znamená, že je tam priamo z výroby, máme tu CNG, nie LPG, takže stlačený zemný plyn. Nádrž má dokonca iba 10 litrov, takže tam reálne, keď ideš na benzín, vidíš, ako ti palička klesá za jazdy dole. Napríklad ako v našej Octavii RS, tam tiež tomu, keď dupneš na plyn, tak normálne vidíš, jak ti palička, to tam papá ten benzín a papá, ale zasa aj jazdíš. Náhradné diely na toto vozidlo poskytla internetová stránka japarts.sk. Každopádne potrebujeme sa pozrieť na zubok, že ako na tom vyzerá podvozok, ako na tom sú brzdy, ako sú na tom tlmiče. Budeme určite meniť všetky kvapaliny, to znamená, že samozrejme chladiacu kvapalinu, brzdovku, olej v motore, olej v prevodovke a takisto sa budeme musieť pozrieť na to chladiarenské zariadenie, pretože oni ho nepoužívali, lebo niečo tam bolo pokazené, takže to budeme brať určite v špecializovanej firme. A máme tu ešte rôzne nedostatky typu, že táto predná kapota je už akože brutálne hrdzavá, jak všetky, takže buď opravíme túto a nalakujeme, alebo zoženeme nejakú inú. No a predpokladám, že tu nájdeme ešte kopu ďalších nedostatkov, ktoré musíme odstrániť a ideme sa vlastne pozrieť na to. Potrebujeme sa pozrieť teda na podvozok. Viac menej tu ani není, že čo páčiť, lebo už sme si to tu pozerali. A čo sa týka silen blokov na ramenách, tak tie sú vytrhané jeden aj druhý, takže to je celý kus, to sa jednoducho vymení. A silen bloky v ramenách sú relatívne v pohode, ale máme tu tyčky, teda na čápoch je tiež už vytečený. Je to prasknuté, je to vytečené, ide zima, takže to budeme tiež meniť preventívne. Čo sa týka brzd, tie sú ešte fajn, tie nehávame, ani nepískali, ani nič nerobili, takže tie sú OK. Ale budeme meniť tlmiče, lebo tie sú ešte pôvodné, originál, že Volkswagen diel. Tento naľavo je hrdzavý, že v ďalšej zime by vytiekol, tento nápravo je už vytečený. Čo sa týka poloos, tak tam to vyzerá tiež celkom fajn, aj keď sú akože už tak troška, že tá vrchná úprava išla dole, sú také zhrdzavené, ale sú ešte stále fajn, takisto sú tu nové manžety, takže toto niekto servisoval a udržiaval, takže tomuto sa nejak moc venovať nebudeme. Čo je skôr horšie je, že sú tu také rôzne problémy. Máme olej na motore tu, takže nám niekde teče asi z tesnenia olejovej vane, ale teče nám aj hore. Ja som toto videl takto šikmo, vy by ste to asi nevideli, na kameru to nedáme, takže to sa pozrieme zhora, takže niekde nám to slzí. Keď slzí motor, tak to nie je nikdy dobré, ale akože paradox je, že keď slzí, tak nehrdzavie. Lebo tu je presne táto časť, kde nie je oslzený a je to celé hrdzavé. Máme tu ešte ďalší takýto drobný problém, máme tu klimakompresor, ktorý by mal držať jedným šrobom. Je to celé ulomené, urvaté, takže klimakompresor vlastne len drží remeňom. Takže to určite budeme musieť poriešiť. A sú to také rôzne ako vylepšovaky, že jedna hadička alebo dve hadičky, ktoré nikam nejdú a sú zalepené páskou. Takže neviem, či to je extra z nejakého chladenia alebo kvôli čomu to je, takže toto musíme zistiť, že k čomu to ide. Čo sa týka ďalej potom ináč celého podvozku je relatívne že v pohode, že vôbec není hrdzavý. To je akože fascinujúce, lebo je to auto z Rakúska dovoz a tam s tou solou a kamienkami tam to zvykne mať problém, ale toto je celé že fajn. Takže to je pozitívne prekvapenie, takisto aj výfuk so svojou divnou pyramidovou formou je ešte celkom fajn, takisto aj pletenec. Takže tuto nie sú absolútne žiadne problémy.
A keď sme úplne už tu vzadu, je tu to CNGčko, čiže toto je kryt nádrže obrovskej a kde máme benzínovú nádrž? Tuto máme plynovú a benzínová bude niekde inde, bude na tejto strane niekde tuto. Každopádne, Caddy nám má listové pruženie zadné, jak v Roku pána, a jednoducho koč. A to je vlastne tiež ako, je to fajn, není to akože rozsypané alebo pokazené. Jediné, čo je tu problém, sú teda tie dorazy, lebo auto bolo očividne párkrát preťažované, takže toto sú dorazy. Takže jeden doraz, druhý doraz pôjde preč. Čo sa týka silenblokov na stabiku zadnom aj tyčiek, tak tie sú fajn, tie sú v pohode, takže ani tie meniť nebudeme. Takisto aj tieto silenbloky na tých listových pružinách sme pozerali, tie sú tiež OK. Takže ten zadok bude relatívne že v pohode. Čo sa týka zadných brzd, tie boli tiež zmenené, takže tie sú tiež v pohode. Maximálne tak vymeníme palivový filter a samozrejme všetky ostatné veci, čo sa týka motorového oleja, brzdového a všetkých týchto vecí. Budeme sa ale musieť pozrieť teda na ten únik toho oleja a ešte si spravím takú testovaciu jazdu, že či tam niekde niečo nepočujem búchať alebo nejaké iné problémy. Takže toľko zatím k podvozku, poďme sa pozrieť na vrch. Tak vymazali sme nejaké chybové hlášky, ktoré sa nám tu zobrazili. Možno, že tu boli už nahodené predtým. Možno sa nám zobrazia znova. Keď auto budeme testovať, uvidíme, ale najprv to treba všetko povymazávať, aby sme si boli potom istí, že niečo tu je určite zle, čo tu aj bude. Môžeme ísť z toho von. Všetko je vymazané, uvidíme, čo vyhodí potom ešte. Ale celé auto je vymazané od a po zad. Super, tak testuj. Testovaciu jazdu. Napojili sme si riadiacu jednotku a máme tu, ak správne vidím, dve chybičky. Jedna chyba je ohľadom klimatizácie tejto vnútornej. Máme príliš nízky tlak, takže niekde tam bude asi problém, niekde vo vedení niečo, to sa porieši, to je drobnosť. Ale máme problém s multifunkčným zariadením a tuto máme vlastne chyba riadiacej jednotky, že chybne kódovaná. Trvalý problém. To znamená, že buď nejaký senzor má niekde nejaký chybový údaj, alebo máme problém v tom, že niekto už riadiacu jednotku upravoval kvôli zvýšeniu výkonu, boh vie čomu. Uvidíme, pozrieme sa na to, zistíme, že v čom je problém. A máme tu ešte jednu chybu na motore, a to je príliš vysoký tlak na ventile, čo sa týka plynového vstrekovania. Takže toto ale budeme musieť zobrať nejakým plynárom, ktorí sa na to pozrú, lebo toho sa my nechytáme ani nemôžeme. Takže to sú v zásade všetky chyby, ktoré tu sú. Ale pri testovacej jazde prevodovka hučí, čiže tam sú ložiska odpálené, takže toto budeme musieť poriešiť a homokinetické kĺby to budú mať asi tiež za sebou. Čož je divné, lebo sú tam nové manžety, tak predpokladáme, že ich niekto spravil. Takže si to otvoríme, uvidíme, pozrieme sa. Možno nejaký fiškus si len povedal, že ušetrí na homokineťakoch nových, dal tam tie staré a dal tam aj manžety, neviem, uvidíme, zistíme. No a keďže vlastne tak či tak musíme dať dole prevodovku, pretože má problém, poloosy a homokineťaky tak či tak pôjdu nové, tak sme sa rozhodli teda rovno vypustiť olej, lebo však tak či tak ho budeme meniť, tak či tak budeme meniť aj chladiacu, kvapalinu a všetky ostatné veci. Tak rovno vyhodíme celý motor dole a pôjde nám ľahšie prevodovka dole z motoru, takže na čo sa otáľať, ideme na to. I got
too hot to touch. You know I got the juice, and I'm out here making moves. Gonna sing you to the moon. I'm just doing what I do. When you see me coming through, everybody make some room. I'm the best, middle finger to the rest. I'm the best, I'm the best, I'm the best, I'm the best. Medals hanging on my chest. I'm the best, I'm the best.
4 hodinách urputného boja sa konečne podarilo tento jeden štift vyvrtať von a už sú tam nasadené nové. Niekedy si človek povie, však toto tu mám na 5 minút a potom o 9 hodín neskôr ráno o 2 hodí niekam kľúč do rohu a povie, že na to idem domov, idem spať. Ale tak podarilo sa a to sú tie veci, ktoré času, že nervózny som z toho, ale čo narobíš, tak to jednoducho je. Každopádne, toto je konečne hotové, pretesníme si ešte olejovú vaňu, takisto idú nové gufera, nahodia sa nové rozvody. Prevodovka je už vo firme, kde nám ju celú preskladajú, tam sa kúpila celá sada nových ložísk. Takisto aj s tesneniami, takže dúfam, že tá by mala byť zajtra hotová, môže to ísť celé na motor a konečne pôjdeme do auta, aby sme sa mohli potom venovať ešte tomu problému s chladianenským boxom. Loud, hitting that stuff till you hearing that sound. Hitting that stuff till you hearing that sound. Hitting that stuff till you hearing
No a konečne po týždni práci máme naspäť motor ide, štartuje, všetko je napojené, kvapalín je naplnené, takže som rád, že to funguje tak, ako má. Nás ale ešte čaká tuto nejaké dostrojovačky, takisto potrebujeme ešte nejakú lištičku, potrebujeme vymeniť túto kapotu, nalakovať ju, teda lepšie povedané, už máme druhú kapotu nalakovanú, doniesť sem a vymeniť a takisto teda musíme zohnať ešte ten klimakompresor, aby tá chladiarenská jednotka aj fungovala. No a keď chcete vedieť, ako toto celé dopadne a koľko táto oprava stála a hlavne, že komu túto dodávku darujeme, tak dajte určite odber na náš kanál, poprípade like a kľudne dole otázky do komentárov. Vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. A nezabudnite na našu súťaž o túto parádnu Octaviu RS. Do súťaže sa môžete registrovať na overeniekilometrov.sk/súťaž.